tohtoročných imatrikulačkách, ktoré sa dnes ponesú v takej príjemnej farmárskej nálade. Ako každý rok i my máme dnes pre vás pripravené zaujímavé úlohy, tak by sme teda pomaličky začali, áno? Máme takú príjemnú úlohu, ty nám to budeš dneska upratovať, keď to budeme potrebovať, dobre? Katka nás tu dnes bude rozveselovať pesničkami, lebo ona nám tu dnes bude robiť taký jukebox, takže sa už veľmi tešíme. Môže si už nejakú pesničku pomaly pripraviť. Veronika sa nám dnes pokúsi rozsvietiť žiarovku, takže uvidíme, či sa jej to podarí. Nech sa páči, zakresú nás. No a takže budeš tu musieť takto celý večer sedieť a kým sa nerozsvietí, budeš musieť čakať, dobre? A Danielka bude taký krotiteľ zvierat a bude nám tu celý večer štekať na mačičku. Nech sa páči. Úlohou tvojou je, aby mačička utiekla, no takže nech sa páči, môžeme začať. Samozrejme vás odštartujem. 3, 2, 1, štart! Zjesť jablčko na šnúrke, áno? Rozumieme? Dobre. Zača teda 3, 4. Pekne spapáme celé jablčko. No dobre, tak to považujeme za uzavreté. Ale teraz odložíme teda na chvíľočku a takú nejakú krátku pesničku alebo tanček. Áno, vy obidvaja. Upratovačka! Áno, pani upratovačku poprosíme upratať a zatiaľ si vypočujeme nejakú, môžeme byť básnička teda. Prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere, milá má, duša má, nezatváraj pred náma, milá má, duša má, nezatváraj pred náma. Super, takže prší je nejaké veľmi obľúbené 15-ročných, to je super. Tam išiel od muzičky štrngávi, podkovičky štrngávi. Mačička sa stále nehýbe, nevadí, pokračujeme. No a vašou úlohou bude si teda navzájom poumývať dobre zúbky, áno? Dobre, môžeme začať. Umývame pekne, navzájom si zúbky. Budeme pomaličky končiť, takže pekne ešte jazyk. Tvojou úlohou bude sfúknuť sviečku. Áno, zaviažeme ti oči a ty musíš fúkať tak, aby si ho túto sviečku sfúkla. Dobre, takže teraz sa páči zatočí a musíš nájsť tú sviečku a spúknuť ju. Dobre, sviečka je spúknutá, super. Ďakujeme. Vy teraz
Úplne každý prstík, nechtík. Vašou úlohou bude teraz rozmiešať bielka na takú tú dobrú penu a vy keď to potom na konci otočíte na svoju hlavu, sa vám to nevylialo. Takže máte minútu na to, aby ste si vajíčok vyšľahali takúto penu. Áno? Takže 3, 2, 1, môžete. Vlastne teraz sa zahrajú na také smiechočky a aby to bolo teda také toto skutočné, tak oni také tie pierkaj tam trošku ponalepujeme. A budú potom nosiť vajíčka. Takže dáme pierka a ideme 3, 2, 1, štart! Na pip, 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 pip. Takže, no ale bez tých zvukov to bolo. Tak precítenie. Dobre, a tuto dievčat si ešte toto. Môžeš aj to nám zaspievať, ak chceš. Ale počkaj. Keď nemám oficiálny, že ich máme, takže jednej Dobre, ďakujeme. mám lopatu. Takže áno, potles, presne tak. Takže vám teraz požičam mikrofón a nech sa páči, teda Kiko má pocit nejaký podklad, taký má. A niečo teda nám to predvetie o tých chlpoch, nech sa páči. Prečo sa neoholiť, keď máš kopatú ryť, milujem žiletky, som plný strašne hladký, yeah! Ráno vstanem, nohy si utešem, žiletky odsudzujem a preto ich nekupujem. Tak povedz mi, na čo sa holiť. Wow. Prečo sa neoholiť, lepšie než sa takto močiť, radšej si žiletku kúpim, jak nosiť chlpy na zadku, yeah! Keby sa ľudia neholili, možno by sa všetci ľúbili. Možno boli by takí mekučky, lepili by na seba žuvačky. To si zaslúži veľký potlesk. Wow. Výborne. Tuto nešetrí, áno. Pekne. Tuto chlapci nie ani skončiť, že? Dobre, si krásne, ďakujeme. Yes. Tak by som to zniesol. Vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci. Ako vodopád. Šňúra roztrháš. Keby som mal hráč. Sám. Šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Dobre, ďakujeme, môžete trápiť ďalej. A taká tvojou úlohou bude túto Julkovi vyznať lásku. Takže nech sa páči, tu máš mikrofón a poprosíme ťa o nejaké pekné slova pre Julka. Vážne. Nepovedal by som.
Ja teba nie. O tom to je, že ty nič nevieš povedať, s tebou sa to vôbec nedá. Katka stratila Briana definitívne. Dobre, takže pred vami je fľaša, treba ju obísť. A môžete ísť, môžeme ísť. Obísť fľašu, tak výborne. Obísť, no, dobre. Dievča v červenom tričku, musíš skočiť. Obidve nohy Skok? No tak krabica odletí. Teraz sa postav. A ticho doľava. Ty. Ty, čo na teba ukazujem. Doľava, poď. Takže vlastne vy si teraz zahráte Pixesov. Hrá sa to tak, že vlastne každý si vyberete papierik. Na tom papieriku máte napísané, čo ste. Dvaja máte rovnaké papieriky a musíte sa pohybovať, vydávať zvuky tak, aby ste sa vlastne navzájom našli, áno? Bez toho, aby ste si to povedali, áno? Skúsinajte. A čo ste prosím vás boli, keď iba chodíte po zemi? To by nás to zaujímalo všetkých určite. Máme chvost. Čo ste? Chameleon. Chameleón, áno, to bol očividný chameleón toto. Ďakujeme a vy ste boli čo, prosím vás? Korytnačka. Taktiež očividná korytnačka, hneď na začiatku sme to vedeli, ďakujeme. Vy ste boli... Motýla, no dobre. Typovala som sliepku, ale je to podobné, dobre, ďakujeme. A vašou úlohou bude sa dostať asi odtiaľto tam čo najkratšom čase budete sa plaziť. 3, 2, 1, môžeme. Posledný bude spievať, tak šup. Takže vlastne Juraj mu bude teraz ukazovať, čo má vlastne John tancovať, áno? A John musí opakovať teda to, čo mu Juraj ukazuje. Ak nedôverujete Jurajovi, tak ani môžete mu verovať. Otec Abraham robili iba sedeli, dívali sa sem a tam. Pravá ruka otec. Otec Abraham robili iba sedeli, to stačí. Poďme, to sme mali aj kúsok tančeka, takže sme radi. No a áno, myslím, že si zaslúži potlesk. Teraz už myslíte tie koľky.